Čiže týmto chcem povedať, ak by bolo možné presmerovať celú trasu a chcem ukázať, ako by tá trasa išla. Dobrý deň, priatelia. Vitajte na mojom kanáli. Rád vás nevidím. Dnešný deň, dnešná túra. Momentálne sa nachádzame v dedinke Janov. Dnešným videom chcem ukázať to, pomôcť SMPčkárom odľahčiť ich nohy a zvoliť cestu nie asfaltom, ale prírodnou lúkou. Čiže toto video bude o tom, že či je tu možnosť presmerovať cestu SMP z obci Janov do Radatic. Aby sa milí turisti SMPčkári mali čo najlepšie a najkomfortnejšie. Ale hlavne, aby boli v bezpečí. Lebo cesta z Janova do Radatic ide po takejto hlavnej ceste a je vždycky lepšie dojsť v zdraví ako vôbec. Čiže za mnou cesta SMP smerujúca z Prešova a pred nami cesta smerujúca do Radatic. Priatelia, dostávame sa do dedinky Janov, smerovník, ktorý nám ukazuje, že cesta do Radatic ide týmto smerom. Radatice pol hodiny chôdze, nie je to veľa, po asfaltovej ceste je to 1,8 km a tá akože bezpečnejšia trasa má 2 km. Priatelia, po tejto ceste, ak by sme išli ďalej, tak to je cesta SMP a dostaneme sa do Radatic. Ale my, kamera na chvíľu, my pôjdeme týmto smerom, asi tak 200-300 metrov a tam bude odbočka. Čiže týmto chcem povedať, ak by bolo možné presmerovať celú trasu a chcem ukázať, ako by tá trasa išla. Ešte dačo? Nie, nič. Samozrejme musím doplniť v dnešnej zostave ja a pani kamera, ktorá sa mi votrela nie do Zaberu, ale aj do dnešnej cesty. Pretože som mal v pláne ísť sám a takto to dopadlo. Ale super, pretože môže natáčať. Tu na tomto posvetnom svetostánku futbalovej ihrisko Janov a konkrétne aj kultúrny dom niekedy tento štadión využívajú na prespanie turisti. A tým pádom môžu pokračovať ďalej týmto smerom. Z hlavnej cesty, priatelia, dostávame sa na vedľajšiu cestu. A bolo nám teraz povedané, áno, je to pravda, je lepšie ísť tadeto, je to bezpečnejšie. Konkrétne z tohoto domu. Pani uznala, áno, bezpečnejšia cesta ako po hlavu. Poďme ďalej. Priatelia, asi po 800 metroch od smerovníka Janov dostávame sa na štrkovú cestu, ktorá vedie smerom do Radatic. Čaká nás ešte kilometer, ale najdôležitejšia myšlienka toho celého je, ktorú chcem dať, je tá, že ideme celý čas bezpečne. Stretli sme akurát troch veľmi milých ľudí a keby sme išli po originál ceste SMP, ktorá ide asfaltovou cestou, tak za ten čas, čo sme natáčali pri tom smerovníku, sme stretli 6 milých aut, z toho 3 boli kamióny.
Presne po kilometri takáto lavička. Priatelia, dostali sme sa do Radatic. Po takejto krásnej ceste, kde sme si užívali jeden druhého a išli sme úplne v bezpečí. To je celý základ toho, čo som vám chcel ukázať. Celý čas sme išli popri asfaltovej ceste, delilo nás akurát pole. Čiže my sme prišli cez Janov do Radatic po zadnej strane. Úplne krásne prostredie, kľudné prostredie. Je tu ešte jedna cesta, ktorou sa napojíte, v podstate obidete Radatice zo zadu a napojíte sa na červenú turistickú značku. Ale ja som zvolil takúto variantu, pretože je tu obchod. V podstate sú tu dva obchody. Pomaly budeme vchádzať už do Radatic. Vošli sme do Radatic, odtiaľ sme prišli, kamera. Toto je originál cesta SMP, asfaltová cesta. A kvôli tomu som zvolil takúto cestu, pretože tu hneď je obchod, kde si môžete dať veľmi chladený, dobrý nanuk. Tak nakoniec sme si nedali nanuk, ale dali sme si takýto piknik v trave s takýmto výhľadom. Tam je cesta SMP, ktorá vchádza do Janova, asfaltová cesta priamo do Radatic. A my sme išli takto. Čiže ak je tam možnosť a chcelosť, poprosím preznačkovať červenú značku. Cestou naspäť sme sa zastavili na piknik a ja som musel vojsť tu do lesa, pretože mikrofón mi začal štrajkovať. Kamera vybrala spiatočnú cestu nazad a ako to býva pravidlom, kamera si to nikdy nechce zjednodušiť a práve že čím je to náročnejšie, tým tá trasa je lepšia. Čiže ideme po poli, kde je vysoká tráva a kde kameru tá tráva neznáša hmyz a za to som veľmi rád, že vybrala takú cestu. Hovorím, rada si to sťažuje, čiže teraz sme v polovičke cesty. Piknik bol neskutočne krásny, naozaj kamera super, nádherné miesto. A ideme ďalej bojovať, aby sme sa dostali k autu. Čiže to som tým chcel ukázať, že ak je to možné, tak preznačkujte trasu. Ak je to možné. Keď to možné nie je, neriešte to. Ale ja si myslím, že pre každého turistu je úsek, kde sa cíti bezpečne a cesta je pohodlnejšia, kľudná, oveľa lepšie ako ísť v napätí a po tvrdej asfaltke. Tu prejdeme kúsok a tam je nejaká asfaltka cyklistická, či čo to tam je.
Tam, kde sme, priatelia, začali, tam aj končíme. Dnešný deň, dnešná túra. Nedá sa povedať, že by to bola túra. Zámer bol trošku zdokumentovať naozaj tú cestu SMP a dať návrh, či je možnosť preznačkovať. Či ju preznačkujete, či si to vypočujete, či sa nad tým zamyslíte, dotyční ľudia, je úplne že na vás. A určite aj viete, že je taká možnosť. Len tým, že som išiel do prírody, tak som aspoň chcel nejako tak pomôcť a inšpirovať pre bezpečnosť všetkých turistov. Lebo chtiac či nechtiac, celé aj s piknikom nám to trvalo 1:50 a napočítal som pri 20 kamionov som prestal počítať. Čiže cca táto cesta je dosť frekventovaná kamionmi a nikto by to ani o tom nepovedal, ale tam ďalej za Ľubovoncom sa nachádza lom a asi chodia tam. Poznatok z túry. 2 hodiny v prírode sa vždycky počíta ako 2 hodiny v meste. Držte sa a buďte zdraví. To záleží, ako točím kamerou. Má ťa byť vidno, či nie? Na kraji obrazovky mám byť, naľavo. Dobre si. Hej.